Vítajte pri ďalších čerstvých správach z raja, ktoré sa práve začínajú. Dnes uvidíte, akí podvodníci číhajú na Martinčanov. Ukážeme vám, prečo sa žilinským florbalovým kobylkám nepodarilo doskákať až do play-off a predstavíme vám aj výnimočného muža, ktorý ako prvý Slovák zdolal pacifickú hrebeňovku. Podvodní predajcovia energií to opäť skúšajú na dôverčivých Martinčanov. Navštevujú domácnosti a snažia sa ľudí presvedčiť, aby podpísali zmluvu s iným distribútorom. Stredoslovenská energetika upozorňuje, aby si dávali ľudia pozor a nestali sa obeťou podvodníkov. Energetici upozorňujú na podomových predajcov, ktorí používajú nekalé praktiky a snažia sa ľudí zlákať na podpis novej zmluvy. Niektorí obyvatelia sa po takejto skúsenosti obrátili priamo na stredoslovenskú energetiku. Naši zákazníci nás upozornili na podomových predajcov, ktorí v posledných dňoch stretávajú v meste Martin. Stredoslovenská energetika upozorňuje svojich zákazníkov, že spoločnosť je neustále ich stabilným a spoľahlivým dodávateľom energií v meste Martin a jeho okolí. A chce upozorniť svojich odberateľov, aby si boli istí, že sa nestali obeťou podvodu. Energetici ľudí varujú, aby sa neuspokojili s prísľubom zľavy, ale aby si ju nechali na mieste vypočítať. Predajcovi by jednoznačne nemali dovoliť, aby vypísal časť zmluvy miesto nich a určite nič nepodpisovali okamžite. SSE zaevidovala prípady, kedy sa podomoví predajcovia vydávali za pracovníkov SSE a snažili sa podpisovať zmluvy pod rôznymi zámienkami. Preto je veľmi dôležité overiť si, ktorú spoločnosť človek, ktorý vás oslovuje, zastupuje. Naši pracovníci sú jednoznačne a viditeľne označení logom SSE, teda Slovenská energetika, ako na autách, tak aj na svojich odevoch alebo na všetkých dokumentoch, ktoré používajú. Pokiaľ ste zmluvu podomovému predajcovi podpísali, zo zákona máte možnosť od nej do 14 pracovných dní bez udania dôvodu odstúpiť. Pre televíziu Ráj, Zuzana Marčeková. Trenčianskí diaľniční policajti majú na konte úlovok, ktorý bol poriadne rýchly. Patrik z Čadce na svojom BMW 5 doslova letel po diaľnici rýchlosťou 215 km za hodinu. 22-ročný vodič si takúto jazdu dovolil na diaľnici medzi Ilavou a Belušou v smere na Žilinu. Dýchová skúška bola u mladého muža negatívna. Ako dôvod svojej rýchlej jazdy uviedol, že sa ponáhľa domov. Za prekročenie povolenej rýchlosti o 85 km za hodinu dostal najvyššiu možnú blokovú pokutu vo výške 800 eur. Vodiči v Martine sa musia pripraviť na dopravné obmedzenia. Pre opravu horúcovodného potrubia bude niekoľko dní úplne uzatvorená časť Stavbárskej ulice. Úsek od križovatky s cestou 1/65 po vjazd do strednej odbornej školy bude neprejazdný od štvrtku 14. marca až do stredy 20. marca. Obchádzková trasa povedie po ulici Kolárovej a Nadehejnej. V uvedenom termíne bude prerušená aj dodávka tepla pre sídlisko Jahodníky a odberateľov na ulici Stavbárskej. Tá sa predpokladá na jeden deň. Presný termín a čas prerušenia dodávky tepla bude oznámený po začatí výkopových prác. Pacifická hrebeňovka je jedna z najnáročnejších peších turistických trás. Prvý Slovák, ktorý pacifickú hrebeňovku pokoril, pochádza z Višňového. Pacifická hrebeňovka sa považuje za jednu z najťažších turistických trás sveta. O zážitky z dobrodružnej cesty sa s nami podelil Milo Danišek, prvý Slovák, ktorému sa túto trasu podarilo zdolať spoločne s Pavlom Sabelom z Čiech. Pacifická hrebeňovka je diaľková turistická trasa, ktorá ide pozdĺž západného pobrežia Spojených štátov a ide pozdĺž, ako som už spomínal, toho pobrežia od mexickej hranice až po hranice Kanady. Trasa začína horúcou kalifornskou polopúšťou, pokračuje okrajom Mohavskej púšte, najvyšším pohorím Sierrou Nevadou a končí majestátnym hornatým Washingtonom. Štartovali sme tak, to bolo naozaj tropické počasie, bolo cez 40 stupňov na tej mexickej hranici, celá tá južná Kalifornia je veľmi horúca.
Sierra Nevada tam nás zase privítala zaplava snehu, ten rok bol práve rekordný, čo sa týka snehovej nadielky. Oregon, to je taký vulkanický štát, relatívne rovný, zažili sme tam zase obrovské invázie komárov. Okrem komárov bolo potrebné sa vysporiadať s oveľa nepríjemnejšími tvormi. Jedovaté pavúky, štrkáče, pumy dali patrične najavo, kto je v tejto krajine domáci. To sú tam napríklad jedovaté rastliny, ktoré sa tu v Európe nevyskytujú, na tie treba dávať extrémny pozor. A plus sú tam tie tzv. Čierne vdovy, to sú veľmi nebezpečné pavúky, ktoré teda to ich kusnutie ani tak nebolí, ale potom nastane veľmi silný zápal a vlastne vám zhní sa tá rana, je to fakt nepríjemné. 5 miliónov krokov, 4 páry topánok a 6 mesiacov mimo domu je len zlomok z náročnej trasy. My sme si pred štartom dosť zodpovedne hľadali informácie na internete, získavali sme informácie od ľudí, ktorí to prešli pred nami, pozerali sme rôzne videá na YouTube a navštevovali sme kadejaké fóra, opisy tých, takže myslím, že z teoretickej rovine sme boli pripravení veľmi dobre. Prejsť naprieč pacifickou hrebeňovkou od začiatku až do konca zaberie približne 6 až 8 mesiacov. Ročne sa na ňu vyberie cez 3000 nadšencov, ale dokončí ju asi 180 z nich. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Ak sa budúci mesiac chystáte na návštevu Oravského hradu alebo Lesnej železnice, môžete tak urobiť len počas veľkonočných sviatkov. Dôvodom je každoročná plánovaná údržba. Múzeum o tom informovalo na svojom oficiálnom webe. V apríli tak bude hrad otvorený v dňoch 18. až 23. apríla od 9. do 16. hodiny. Železnica v rovnakých dátumoch od 9. ráno. Správy z Raja vznikajú aj vďaka vám a vašim tipom, ktoré nám posielate. Ak sa vo vašom okolí deje niečo, čo stojí za zmienku a malo by byť súčasťou nášho spravodajstva, dajte nám o tom vedieť. Netradičné súťaže, talentovaní ľudia, úsmevné aj vážne témy z vašich domovov, pracovísk či výletov. Nielen tie majú miesto v správach z Raja. Ak ste natrafili na tému, ktorá by sa u nás mala objaviť, dajte nám vedieť. Pošlite nám váš tip na mail tip@tvraj.sk, prípadne nám napíšte na náš Facebook. Za všetky podnety vám už teraz ďakujeme. Veľký návrat je na svete. Filip Hlohovský sa vracia na Slovensko. Futbalový útočník, ktorý v minulosti pôsobil v Trenčíne aj v Žiline, sa vracia po niečo vyše roku a pol strávenom na Korejskom poloostrove. 30-ročný zakončovateľ podpísal zmluvu s tímom z Podbrezovej. Pomôcť by novému mužstvu mohol už cez víkend, v najbližšom kole. Už v útorok totiž absolvoval prvý tréning s mužstvom. Hlohovský je držiteľom troch slovenských titulov a drží aj titul kráľa strelcov zo sezóny 2016-2017. Žilinskí florbalisti sa po návrate medzi elitu chceli dostať do play-off. Vo vyrovnaných stretnutiach nestačili na svojich súperov a tak sa o štvrťfinále triasli až do konca základnej časti. V poslednom zápase proti bratislavskému Lidu prakticky nebol ani jeden z tímov na domácej pôde. Grasshoppers sa museli presunúť do športovej haly na základnú školu Vendelína Javorku v Žiline. Kobylky prehrali v náročnom a vyrovnanom zápase 3-4 a na hráčoch bolo cítiť sklamanie. Nemyslím si, že sme hrali zle. Jednoducho sme to odbojovali a proste to nevyšlo. No. Sezóna tak florbalistom končí, podľa hráčov však mohla trvať ešte dlhšie, nebyť zbytočných zaváhaní vo vyrovnaných stretnutiach. Na konci 4 sekundy dokonca sme prišli o 3 body s Trenčinom, na Salmingu Trenčín či Enšport teraz sme vyrovnali a rozhodca zase neuznali gól, čiže tam sme prišli o 3 body. A tie vzájomné zápasy sú také, že super má 3 menej a vy máte 3 viacej, čiže tamto nazbiera sa. Čiže takýmito spolnými vecami, ale na to sa nedá vyhovárať. No mali sme tie body získať inde, takže z tohto pohľadu som sklamaný, lebo myslel som si, že máme naviac. Myslím si, že máme dobrý kolektív, máme mladých hráčov, ktorí sú tu na univerzite a myslím si, že máme perspektívu do ďalších rokov, ale aj tak si myslím, že ten tým na play-off mal. Okrem postupu do play-off mali v Žiline ešte jeden cieľ, vychovávať mladých hráčov pre prvý tým. Zbierať minúty na palubovke by chceli všetci, nie je to však také jednoduché. Čiže sú požiadavky, že chcú hrať, no ale bohužiaľ taká tá tvrdá práca mi tam u niektorých chýba. A tí ostatní, ktorí tvrdo pracujú, si ešte budú musieť počkať. Áno, niektorí chalani sa šance chytili, ale je to také, že
treba čas. Florbalisti Grasshoppers ostávajú po nováčikovskej sezóne na 9. mieste. Pre televíziu Raj, Jan Janočko. Hokejista Richard Pánik pomohol gólom Arizone na lade St. Louis k víťazstvu 3-1. Martinčan strelil gól v druhom zápase v rade, čím vylepšil svoje štatistiky na 13 gólov a celkovo 31 bodov v tejto sezóne. Jeho tím sa vďaka ďalšej výhre posunul na postupovú priečku v západnej konferencii NHL. Pozrime sa na predpoveď počasia. Štvrtok 14. marca bude sprevádzať premenlivá oblačnosť, na niektorých miestach s dažďom, prehánkami a výnimočne aj búrkami. Najmä vo vyšších polohách sa ráno môže objaviť sneženie. Správy z Raja už takmer vyčerpali svoj čas. Ďakujeme, že ste si ich s nami pozreli a už teraz sa tešíme na zajtrajšie stretnutie, ako inak o 18:45. Prajeme ešte krásny zvyšok večera. Dovidenia.